Dnes majú zdravotné sestry sviatok. Je Medzinárodný deň ošetrovateľiek. Pripomíname si ho na počesť jednej anglickej dámy, ktorá založila na svete prvú školu pre ošetrovateľky. Medzinárodný deň ošetrovateľiek vyhlásila Medzinárodná rada zdravotných sestier a oslavuje sa od roku 1965. Dátum ovo sa viaže na narodenie anglickej ošetrovateľky Florence Nightingaleovej, narodenej v roku 1820, ktorá založila prvú školu pre ošetrovateľky na svete. K dátumu jej narodenia sa vzťahuje aj Medzinárodný deň podpory chorých s chronickým únavovým syndrómom. Ide o poruchu, pri ktorej sa postihnutý cíti bez javnej príčiny stále vyčerpaný, sťažuje sa na bolesti hlavy, kĺbov i krku. Predpokladá sa, že aj Florence Nightingaleová trpela touto chorobou.